O tom, čo znamená získať povolenie na poskytovanie investičných služieb, sa dnes pozhováram s riaditeľkou spoločnosti Proxenta Broker Renátou Domčekovou. Vítajte u nás, pekný deň. Dobrý deň. Je ťažké, pani Domčeková, získať na Slovensku licenciu obchodníka s cennými papiermi? Aktuálne má povolenie na výkon investičných služieb na Slovensku 31 subjektov alebo pobočiek zahraničných subjektov. Takže áno, tie nároky, ktoré sa kladú pri vydávaní licencie obchodníka s cennými papiermi, sú pomerne vysoké. A čo konkrétne sa týkajú? Teda čo konkrétne ja musím preukázať Národnej banke? Začína to už pri preukazovaní majetku, teda finančných prostriedkov, ktoré majú byť použité pre založenie obchodníka s cennými papiermi alebo pre jeho ďalšiu prevádzku. Ďalej je to vhodnosť spoločníkov alebo osôb, ktoré sú zakladateľmi obchodníka s cennými papiermi. Potom je to dôveryhodnosť a odborná spôsobilosť kľúčových osôb v obchodníkovi. A ďalej personálna, vecná, technická, organizačná pripravenosť. Keď spomínate personál, sú tam nejaké základné nároky, ktoré musí obchodník splniť? Hlavnými nárokmi sú odborná spôsobilosť a dôveryhodnosť kľúčových osôb v obchodníkovi s cennými papiermi. Začína to štatutármi. Takéto predpoklady musia dokazovať aj vedúce osoby alebo management spoločnosti a takisto aj osoby, ktoré vykonávajú funkcie dohľadu alebo riadenia. Tieto osoby potom preukazujú dosiahnutý stupeň vzdelania, prax na finančnom trhu, prax v riadiacich pozíciách, ale napríklad musia dokazovať aj to, že majú čistý register trestov. Mm-hmm. No a do akej miery sa posudzuje dôveryhodnosť samotného majiteľa? Dôveryhodnosť majiteľa sa samozrejme posudzuje a licencia obchodníka s cennými papiermi nebude vydaná, pokiaľ majiteľ nie je dôveryhodný alebo pokiaľ napríklad nevieme, kto je tou fyzickou osobou, ktorá za obchodníkom stojí, čiže kto je konečným užívateľom výhod. Ak je majiteľ alebo akcionár súčasťou nejakej širšej obchodnej skupiny, tak sa podrobnejšie skúma aj táto skupina a musí byť jasne preukázaná skupina s úzkými väzbami, že je transparentná, že je prehľadná. Čo si máme predstaviť pod pojmom technická alebo organizačná pripravenosť? Technická pripravenosť, to je zjednodušene povedané akýkoľvek technický prostriedok alebo systém, prostredníctvom ktorého bude obchodník s cennými papiermi poskytovať svoje investičné služby alebo uchovávať a zaznamenávať údaje, ktoré si vyžaduje zákon. Čo sa týka organizačnej pripravenosti, tam ide hlavne o vhodne zvolenú organizačnú štruktúru, o nastavenie kontrolných mechanizmov, toku informácií v rámci spoločnosti, rôznych evidencií a podobne. A všetky tieto nastavenia sa potom premietajú do vnútorných predpisov a do pracovných postupov, ktoré má obchodník s cennými papiermi a ktoré ešte pred udelením licencie zasiela Národnej banke na schválenie. Národná banka Slovenska potom kontroluje jednotlivých obchodníkov, či si riadne plnia svoje povinnosti. Akým spôsobom tá získava o tom informácie? Jednak má všetky tie informácie, ktoré obchodník poskytuje pri žiadosti o licenciu, takže tieto slúžia ako zdroj informácií, ale následne môže Národná banka vykonávať aj dohľad na mieste. To znamená, že príde priamo do sídla obchodníka s cennými papiermi a tam robí šetrenie alebo vykonáva dohľad. Častejšie je dohľad na diaľku, to znamená a predstavuje to všetky tie výkazy a reporty, ktoré každý obchodník s cennými papiermi posiela do Národnej banky v rozsahu a v štruktúre, ktorú určuje zákon. A nakoniec možno spomeniem, že obchodník s cennými papiermi musí auditovať každú svoju účtovnú závierku, takže napríklad aj auditor je takým kontrolným prvkom v rámci obchodníka s cennými papiermi. A na záver, ja som obchodník s cennými papiermi, akože čakám na tú licenciu, dlho budem čakať, pani Domčeková, na aké obdobie sa mám pripraviť? Je to individuálne, treba rátať rádovo s mesiacmi. Čiže nie je to z hodiny na hodinu. Takže ja keď si spomínam, keď Proxenta žiadala o licenciu, tak trvalo to približne rok. Ale oplatilo sa počkať. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem.